Ideme raziť žarnovický dukán, máme tu zaujemcu, ktorý nazbiera jedno euríčko. Tak aj s týmto ste sa mohli stretnúť na tohtoročnom jarmoku v Žarnovici. Za malý príspevok ste si mohli vyraziť pravý dukát. A čo je na tej minci? Čo je tam zobrazené? Ukážeš nám? To je vlastne žarnovický znak. Ale tiež ste mohli vyrobiť niečo z kovu alebo z dreva. Ahoj, a čo to tu dneska porábaš? Čo tu robíš? Robím tu vlastne také kováčské remeslo, ktoré vlastne sakuje železo. Vyrábame si z toho také všelijaké veci. A robíš to dnes prvýkrát, alebo sa tomu už venuješ dlhšie? Robím to dneska vlastne aj prvýkrát, ale už som sa tomu raz venoval. Vyrábame všetko možné, počnúť od malej varešky až po veľké varece do gulášu, na lekvár miešanie a všeličo možné, hrable, vidly, kosiska a tak ďalej. Na tohtoročnom žarnovickom jarmoku predávalo 70 predajcov rôzny sortiment tradičných výrobkov spolu v 104 stánkoch. Účasť predajcov v tomto roku bola obdobná ako po minulé roky. Z toho počtu vlastne 15 remeselníkov predávalo svoje vlastnoručne vyrobené výrobky. 5 predajcov občerstvenia ponúkalo rôzne pečené grilované špeciality. Pre deti tu bola trampolína a nafukovacia šmíkačka. V 3 stánkoch sa prezentovali školy a organizácia Region Grón a 46 ostatných predajcov predávalo rôzny sortiment tovaru. Tohtoročný žarnovický jarmok bola ale len jedna zo sprievodných akcií každoročných dní mesta Žarnovice. Stalo sa už tradíciou, že 2 septembrové dni sú venované zábave, kde si prídu na svoje všetci, veľkí, malí, starí aj mladí. Tradične za prítomnosti hostí z okolitých obcí a poslancov mesta primátor otvorí celé slávnosti. Tento rok dokonca aj ocenil moderátorku, rodáčku Táňu Šúrovú za jej patriotizmus. No a slávnosti sa mohli začať. Na námestí sa vystriedali postupne šermiari z historickej skupiny Kasanova, sokoliari, Eminent a Stano Repka, Virvar či Šašo Fjodor. Samozrejme, nechýbali ale aj najväčšie ťaháky týchto dní. Takže s tým najväčším je dneska v piatok o 8:30 spevačka Kristýna. No a tým takým sobotným ťahákom najväčším by som povedala, že je o 22:00 rapper Myself. Ale ešte som zabudla ešte tretí spomenúť. Podvečer o 6:30 jedna z najlepších slovenských tanečných skupín Old School Brothers. A veru, chlapci a dievčatá z tanečnej skupiny zaplnili a roztancovali žarnovické námestie. Ľudia boli fantastickí a naozaj pocitovo veľmi, veľmi dobre sa nám tancovalo. A mali sme aj letné akcie, kde bolo 36 stupňov, takže aj dneskajšie počasie oceňujem. Vďaka Bohu vyšlo, pretože my takto, ako sme navštevovali mesta, obce, tak to počasie bohužiaľ niekedy nevyšlo, takže bol aj tanec v daždi. Ale dneska fantastické a naozaj v Žarnovici vystupujeme prvýkrát a veľmi dobrý pocit. No a snáď najväčším ťahákom piatkového večera bola Kristýna. Ja dúfam, že všetci budú spokojní, ktorí prídu a všetci si nájdú pieseň, ktorú majú radi, určite bude Na bielého koňa, Z noviniek si pre mňa best, bude tam Tane, bude Hore hronie, čo ešte, bude Number One, bude V sieti ťa mám, Stonka a tak, takže snažím sa taký mix tých piesní urobiť, ktoré sú aj staršie, ktoré sú asi také najznamejšie a príde tam aj postupne novinky, pretože ja som v maji vydala svoj nový album, ktorý sa volá Mať srdce a teda aj túto skladbu by som veľmi rada tu na Žarnovici zaspievala. Takže takto nejako taký mix. Tých piesní už pribúda, tak sa to snažím do tej hodiny nejako tak urobiť taký mix všetkých piesní, aby boli všetci spokojní. A spokojní určite odchádzali. No tým sa dní mesta neskončili. Druhý deň, teda v sobotu, je pripravený rovnako bohatý program. Okrem jarmoku a bližšieho trhu si môžu návštevníci pozrieť mobilné planetárium, zásahy dobrovoľného hasičského zboru, ale aj vystúpenia folklórnej skupiny Bludovienka, Jetsons Trio, Big Valley či Myself a Grizzly. Ale to všetko uvidíte postupne v našich rubrikách Veni Vidi a v rubrike Nekomentované.